Viacero klientov nás poprosilo, aby sme pripravili jednoduchý videomanuál, ako si tlačiť vlastné etikety alebo prednastavené vzory zo šablón pre cenovky, ktoré sa tlačia na okuliarové fólie. Tak sa na to spolu poďme pozrieť. Ako náhle si uložíte nákup, existuje možnosť odkliknutia z fialovej šípky na začiatku riadku vložiť etikety produktov do tlače. Toto vloženie spôsobí, že všetky produkty, ktoré máme zaradené v nákupe, sa dostanú do tlače etikiet. Je tu kompletný zoznam, názov produktu, čiarový kód produktu a predajná cena produktu. Klikneme na export. Vytvorí sa súbor, ktorý bude obsahovať všetky tieto informácie. Názov, čiarový kód a cenu produktu. Otvoríte si súbor, ktorý sme vám poslali ako vzorovú šablónu pre tlač etikiet. Súbor sa automaticky otvorí v programe P-Touch. Tento súbor je nami predpripravený, má výšku 9 mm, čo je najčastejšie používaný rozmer pre etikety a zodpovedá najobľúbenejšej podobe etikiet. Na etikete sa nachádza predajná cena, čiarový kód v číselnej podobe a čiarový kód v grafickej podobe, barcode alebo QR kód. Etiketa môže v prípade potreby obsahovať aj názov produktu. Pre vloženie produktov z tlače etikiet klikneme na tlačidlo Database a vyberieme databázu. Tou databázou je práve vyexportovaný CSV súbor. Otvoríme ho a potvrdíme. Tu je veľmi dôležité vybrať správny delimiter, teda oddeľovač hodnôt. Štandardne program ponúka čiarku, no je potrebné zvoliť bodkočiarku, semikolon. Vďaka tomu sa správne oddelí čiarový kód, cena z DPH a názov produktu. Potvrdíme a uložíme prípadne novú alternatívu súboru. V spodnej časti pod našou etiketou vidíme natiahnuté všetky produkty, ktoré boli obsahom CSV súboru. Teraz je ešte potrebné systému povedať, že predajná cena sa má načítavať zo stĺpca cena z DPH a čiarový kód zo stĺpca čiarový kód. A potom aj čiarový kód v grafickej podobe, barcode, sa natiahne z číselného čiarového kódu. Pre čiarový kód zvolíme Database field čiarový kód. Pre predajnú cenu cena z DPH. A pre grafický kód tiež čiarový kód. Čiarový kód je v podstate to isté číslo, iba v grafickej forme. Na etikete sa pri jednotlivých poliach objavia malé značky. Tie znamenajú, že všetky elementy na etikete majú priradený zdroj údajov z databázy. Pre tlač týchto etikiet klikneme do zoznamu etikiet, aby bol označený riadok akéhokoľvek produktu. Následne s tlačením Ctrl+A sa označia všetky etikety. Takto označené etikety dáme tlačiť cez potvrdenie print alebo tlačiť. Pri tlači ešte môžeme nastaviť AutoCAD. AutoCAD je automatické strihanie každej etikety. Ak AutoCAD nechceme, systém vytlačí etikety ako jeden dlhý pás, ktorý si budete strihať s nožnicami. Každému vyhovuje tlačiť si to inak, takže treba vyskúšať oba spôsoby. Potom vytlačené etikety už len nalepíme na fólie.